Rovnako pracovití a húževnatí sú aj dvaja muzikanti. Hanka Gregušová a Ondrej Krajňák sú nášmu jazzovému publiku veľmi dobre známi. Ich najnovší album Twin Flame obsahuje kompozície z pera svetových a takisto aj domácich klaviristov ako Oscar Peterson, Herbie Hancock, McCoy Tyner, Chick Corea, Thelonious Monk, ale aj Ernest Oach a Ondrej Krajňák. Na viac ako polovicu z nich napísala Hanka texty a dodala im tak úplne nový vokálny rozmer. A my sme veľmi radi, že Hanka pricestovala zo Spojených štátov Ameriky sem k nám do divadla Arena, aby vám predstavila ukážky z albumu Twin Flame. Ladies and gentlemen, please welcome from New York City, coming to you live to Bratislava. This is Hanka G. Dobrý večer. Je úžasné byť doma. Hurá! Free, we'll break chains. Ooh-wee.
Ondrej Kráňa. Ďakujeme pekne. Skladba, ktorá odznela, bola od Oscara Petersona, ktorý napísal Hymn to Freedom, alebo Hymna pre slobodu. A ja keď som ju počula, tak mám veľa afroamerických priateľov, aj teraz v New Yorku je ešte viacej, s ktorými aj spolupracujem. A Martin Luther King, vlastne keď bol zavraždený, tak Oscar Peterson napísal túto skladbu. A vtedy jedna z takých výrokov, ktorý povedal ML King, bol: nebudeme si nikdy pamätať slova našich nepriateľov, ale ticho našich priateľov. Takže ja som sa rozhodla, že napíšem text a vyjadrím aj podporu aj dnes, ako vyzerám vlastne tvorcom jazzu. Can't you find the time? I'll be around till we find the love we never have forsaken. Don't you see, my love, I'm more for real. The only thing we're taking, although we have tried to make it, yeah. Can't you see I need you? I'm counting all the
Andrej Krajňák. Tell me why I always think about you, baby. Seems like all I do is look for you. All day sitting here without you. Can't you see? To find the time I'll be around till we find the love we never have forsaken. Don't you see my love? I'm all for real. The only thing we're taking, although we have tried to make it again. Skladba McCoy Tynera, Ondrej Krajňák na piano. Ondrej Krajňák, dámy a páni. Hanka G, dámy a páni. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem, ja som strašne šťastná, že tu môžem byť. Vyzalo to so mnou všelijako. A tak nejak na poslednú chvíľu ma chytila taká choroba. Ale našťastie Boh chcel a zariadil tak, aby som tu bola. A veľmi dobre mi to padlo. Som strašne šťastná, že som na Slovensku. Aj my sme šťastní, že si na Slovensku, ale takisto sme šťastní, že sa ti aj v Amerike darí, kde žiješ už takmer rok, bývaš v Harleme, v New York City. Ako sa ti tam vodí? Tak, ja myslím, že tak všelijako. Ale pôjdem z tej pozitívnej stránky. Strašne som šťastná, lebo môžem spievať v kostole v Harleme, Memorial Baptist Church,
gospelovom kostole áno, spievaš? Áno, v gospelovom kostole, kde už teraz som vlastne lead singer, alebo teda solistka, čomu sa strašne teším. Takže keď budete niekedy v New Yorku a budete si chcieť naozaj vypočuť jeden dobrý gospel, tak vás pozývam na nedelnú omšu. No a mimo toho spievam v rôznych kapelách, strašne sa snažím, je to ťažké. Je to ťažké, máme sa tu veľmi dobre. To je veľká pravda. Aj preto sme vďační, že si prišla z New Yorku, aby si nám toto povedala. Máme sa tu skutočne dobre. Ten album Twin Flame, ktorý je jeden z nominovaných na cenu Esprit za rok 2016, je pre teba taký rozlúčkový album so Slovenskom? Vôbec nie. Ja keď som ten album tvorila, tak toto je... To bol taký môj sen vlastne. A vôbec som si to nevedela predstaviť. Vedela som si to predstaviť iba s jedným klaviristom, a to s Ondrom Krajňákom naozaj. Lebo s ním som vedela, že to duo by mohlo naozaj vyjsť tak, ako si predstavujem, lebo my sme ako také naozaj duálne duše v rámci hudby. A ja som mala strašne taký sen, keď som sa proste pripravovala na tie víza, trvalo to skoro rok. Vlastne dávala som dokopy vyše 400 stránové portfólium, viac ako keď som končila vysokú školu, rôzne. Tak vlastne som bola veľakrát sama a som rozmýšľala na čeličím a písala som texty a počúvala som veľa instrumentálnej hudby a nejak sa to dalo dokopy, jednoducho taký pekný materiál a veľmi, veľmi som ráda, že sa to podarilo nahrať pred môjim odchodom. Takže si splnila svoj hudobný sen. A žiješ, Hanka, teraz svoj americký sen? Ale hej. Hej, myslím, že hej, ale ja vlastne milujem Slovensko a môžem vám povedať, teda asi ma každý pochopí, kto žil kedy, niekedy v zahraničí, že vlastne je to pekné, ale doma je doma. Veľmi múdro si to povedala a my sme veľmi radi, že si aj dnes večer doma. Dámy a páni, bola tu Hanka G. Ďakujem.